Tak v dnešnom podcaste by som chcel privítať svojho hostia Adriána Mihalíka. Adrián je finančný sprostredkovateľ, bol u mňa na vzdelávaní v máji 2024, má svoj prvý investičný byt, tak chcel by som ho trošku vyspovedať, že aký život žije, čo sa mu podarilo z investičného hľadiska a ako vníma svoje možnosti a preferencie na trhu. Takže Adrián, vítaj. Ahoj Roman. Teším sa, že si tu. Ďakujem za pozvanie. Aká bola cesta? Príjemná, dvojhodinová. Čiže ideálne, OK. Adrián, ty teda pôsobíš v Bratislave. Skúsim ťa teda nejak predstaviť ešte, že robíš finančného sprostredkovateľa, kúpil si svoj prvý investičný byt, ten si kúpil v Dunajskej Strede, tak, dobre si to pamätám. No a ja by som sa chcel opýtať teda, že na vzdelávaní u mňa si bol zhruba pred rokom a pol, že ako sa tvorilo možno tvoje rozhodnutie, ako si sa ku mne dostal, či si chcel ísť ku mne na vzdelávanie, s čím si sa trápil a bojoval, ale potom aj tú časť, že keď si to absolvoval, že či sa ti zdá, že ti to vzdelávanie s niečím pomohlo. No a potom budem mať doplňujúce otázky, že ako to sklbuješ s tým, že robíš finančného sprostredkovateľa, lebo ja som teda presvedčený o tom, že ti veľmi môže pomôcť pri tom investičnom správaní a stupňovaní aj to, že si finančný sprostredkovateľ. Takže hovor, ako to bolo. Dobre. Začnem úplne od začiatku, teda tým, že pracujem s tými financiami, tak som už dlhšiu dobu využíval rôzne finančné produkty na tú tvorbu toho majetku a vedel som, že reality sú super nástroj. Prepáč, že skáčem do reči, len chcem veľmi povedať, že máš 27 rokov, čo sa mi zdá veľmi dôležité v tomto prípade, lebo som veľmi tvojim veľkým fanúšikom v tom, že si mladý a už máš veľmi vysoko a ďaleko tvoje finančné zmýšľanie a možno aj skúsenosti, tak potom povedz aj, koľko robíš finančného sprostredkovateľa. Jasné. V tejto branži sa pohybujem viac ako 2 roky, čiže aktívne sa tomu venujem viac ako 2 roky, ale už predtým som bol nastavený, že som sa zaujímal o tie investície a zaujímalo ma všetko okolo toho. A tie reality pre mňa boli furt niekde v diaľke, vedel som o nich, ale boli taká neznáma. A toto som chcel zmeniť, že vedel som, že to je super nástroj a vtedy v tom období som narazil na tvoje podcasty, čo si mal ohľadom tejto témy a veľmi ma to zaujalo. Tak som išiel po tvojich stopách a tedy som sa dozvedel, že máš aj nejaké tie osobné vzdelávania a tak som sa nejak k tebe dostal. Takže toto bol ten úplný začiatok mojej cesty a samozrejme predchádzalo tomu nejaké hodiny, čo som študoval tie podcasty a všetko s týmto a vtedy potom padlo to rozhodnutie, že OK, že dáva mi to zmysel, že chcem o tom vedieť viacej. Takže vtedy som sa rozhodol, že idem k tebe, idem za tebou, lebo si mi prišiel, že ja som taký človek, že keď chcem niečo dosiahnuť, tak si nájdem človeka, ktorý to má skúsenosti a sledujem jeho cestu alebo kroky a snažím sa od neho naučiť čo najviac. Takisto čítam rôznu literatúru a knižky a snažím sa to do života aplikovať. Čiže toto je super nástroj pre ľudí, ktorí sa chcú vzdelávať v rôznej téme, že máme strašne veľa knížiek, stačí si len vybrať toho správneho človeka, čo v tom odvetvi niečo dokázal a ísť jeho stopách, lebo on to tam všetko popísal v tej knihe, ak všetko dosiahol. Takže toto bol pre mňa ďalší krok, nejaké takéto osobné vzdelávanie. OK, tak ďakujem aj spätne za dôveru. A vieš možno porovnať tie obdobia, že keby sme spravili taký zlomový bod, že do toho vzdelávania a potom vzdelávaní, že či sa ti nejak zmenil vôbec pohľad na investovanie, alebo obohatil, alebo či ostal možno podobný, alebo sa to iba v niečom vystupňovalo, že ako to vnímaš, že čo sa týka, keď si povedzme, že predtým a potom? Do toho vzdelávania mal som naštudovanú tú hrubú teóriu, ale furt mi tam unikali detaily. Čiže furt, aj som si skúšal pozerať inzeráty, snažil som sa to tam vyrátať a tým, že som bol z Bratislavy, tak som primárne cielil na Bratislavu a som si hovoril, že tam mi to nevychádza. A že jak je to možné, že všetkým to vychádza, kupujú investičné byty, len mne to nevychádza. Tak som vedel, že niečo musím robiť zle, alebo že zle sa zameriavam. Čiže toto bol taký prvý krok, že vedel som, že tie podcasty mi nebudú stačiť k tomu. A teda, čo sa zmenilo ešte po tom vzdelávaní, je, že naučil som sa využívať ten dlh. Do tej doby som bol voči tomu dlhu, aj keď som spracoval ako finančný sprostredkovateľ, alebo teda stále pracujem, tak v našej rodine nebolo bežné, že niekto mal dlh.
Mama bola bez dlhu, brat bol bez dlhu. Čiže u nás to bolo také tabu, že dlh sa nevyužíval na nič. Proste chcel si bývať, tak si požičal od banky a to bolo hotovo. Čiže u nás sa dlh bral ako nejaká zlá vec. Čiže toto sa určite vo mne zmenilo, že som sa naučil, ako ten dlh využívať naozaj efektívne a vo svoj prospech po tom vzdelávaní. Čiže toto bola určite taká zásadná zmena. A plus ešte tie jednotlivé kúsky skladačiek, ktoré mi dotvorili ten obraz o tom celom. Takže dnes je dlh tvoj kamoš, hej? Dnes je dlh môj kamoš a si pamätám, jak som vyšiel z toho vzdelávania, som si hovoril, že už chcem byť zadlžený, že už chcem byť čo najviac zadlžený, čo to ide, takže... Tak to som ti teda pomohol, keď som ťa zadlžil si ma. Tiahol do dlhov. Hej. A ide už len o to, že vždy, či sú tie dlhy dobré. Dobré sú pre mňa tie, ktoré produkujú ďalšie aktíva, vytvárajú ďalšie hodnoty. Zlé sú tie, ktoré treba iba dobehnúť a boli už spotrebované. Takže predpokladám, že ty zbieraš dobré dlhy. Dobré dlhy. Dobre. Tak to sa teším. A povedz, ako to teda bolo po tom vzdelávaní, lebo ja teda nie som naivný v tom kontexte, že darmo prejdeš aj nejakým vzdelávaním, že tá cesta investora je náročná, hlavne ten začiatok, čiže mne sa veľmi páči, že tu sedíš hlavne z toho dôvodu, že dnes máš prvý investičný byt a práve ten prvý podľa mňa bolí tak najviac, alebo je najťažší. Ty si mi posielal aj parádne fotky, že do akého detailného stavu si ten byt dotiahol, tak to som bol z toho úplne nadšený, že wow. A tak skús povedať, že ako si hľadal ten prvý byt, ako si sa vytrápil, nevytrápil, ako prebiehala rekonštrukcia, čo všetko si zažil a čo by si možno chcel odporučiť práve začiatočným investorom, lebo ty máš teraz tie také, poviem, najjemnejšie detaily zažité toho, že čo všetko bolelo a čo si sa naučil, tak podiel sa s nami o tú svoju skúsenosť. Tá skúsenosť je naozaj čerstvá, lebo len pred týždňom kvázi sme ten byt úplne, že dokončili, inzerovali a už sa nám podarilo nájsť aj nájomníka. Čiže toto ma celkom prekvapilo, ale teda začnem od začiatku. Potom v školení prišlo rozhodnutie, že idem do toho, že naozaj už som poznal tie kúsky, ktoré mi chýbali a už som mal jasný návod a systém, ako to robiť, čo si nám vlastne odovzdal na tom školení a na tom vzdelávaní. Takže išiel som po tvojich radách. A ako prvé som došiel domov, samozrejme som si to celé nechal ešte uležať, na druhý deň som si to ešte raz celé prešiel z tých poznámok a stanovil som si konkrétne kroky, že ako budem postupovať. Samozrejme prvý krok bol ten prieskum toho trhu. A tam si myslím, že tomu som venoval dostatok času, lebo nechcel som spraviť hneď na začiatok chybu, že by som skočil do zlého bytu. Takže urobil som si poriadny prieskum a to, že som skončil v Dunajskej Strede, bola viac menej taká náhoda, by som povedal. Tým, že som z okolia Bratislavy, tak tam tie ceny bytov sú vyššie v okolí. Tak som sa zameriaval na menšie okresné mesta do hodiny cesty autom. Toto by som chcel zdôrazniť, že naozaj, keď niekto bude v tomto začínať, nech naozaj dodrží toto pravidlo, že nech nekupuje byt 3-4 hodiny autom niekde úplne inde. Takže určite do hodiny cesty autom, lebo za ten rok, čo som chodil na rôzne obhliadky, alebo či už sa to týka tej rekonštrukcie a toho podrobného zariaďovania toho bytu, tak naozaj som tam najazdil veľa kilometrov a stálo ma to veľa času a to som mal ešte celkom blízko tú Dunajskú Stredu, čiže kebyže kupujem byt určite ďalej, tak by ma to stálo viacej času. Koľko obhliadok si zvládol pred tým, ako si kúpil tento prvý byt? Bolo ich, myslím, že do 10. Do 10 okay. Obhliadok to bolo. Si dodržiaval pravidlo 110-1, čiže 100 inzerátov, 10 obhliadok a jeden si kúpil. Myslím, že štatisticky to tak mohlo aj byť. Že naozaj tie inzeráty, všetky, čo som si prešiel a čo som bol vlastne na obhliadkách, tak to tak aj mohlo sedieť. Že tých 10 bytov a z toho som vlastne kúpil ten jeden. Aj si prudko vyjednával? Snažil som sa. Častokrát to bolo ťažké, lebo keď sa tam objavila dobrá ponuka za dobrú cenu, tá odišla rýchlo preč a zostali tam také ležiaky. To, čo sme sa učili, ale tí ľudia boli častokrát tak nastavení, že im ten predaj nesúril, ale mali proste určenú svoju cenu, za ktorú chcú ten byt predať a mne to tam vtedy moc nevychádzalo. Tak vtedy som pozrel, dal som môj návrh a proste to neprešlo, tak som hľadal ďalej, že tam, kde mi to bude vychádzať. Jeden byt som mal dokonca tak, že už ho berem. Ráno som bol na obhliadke, povedal som, berem ho. Bol to byt v Galante
A pani realitačka, že ešte má jednu obhliadku, že dá mi potom vedieť. No lenže sa stalo to, že po mne niekto došiel a ponúkol, že ho zoberie ale cash. Čiže to bolo pre toho predávajúceho výhodnejšie, takže takto mi utiekol ten byt, ale teda konala v záujme toho predávajúceho, že naozaj išla do toho, čo je výhodnejšie pre ňo. A v konečnom dôsledku si myslím, že to bolo aj dobre, lebo nakoniec som sa dostal do tej Dunajskej Stredy a tam som myslím, že chytil pekný byt, či už rozlohou, lokalitou, alebo teda aj celým tým stavom, takže som bol veľmi spokojný aj za tú cenu, takže toto ma veľmi potešilo. Prezrať, aké ti vychádza výnosové percento. A výnosové percento, priznám sa, včera som si urobil domácu úlohu, som si to rýchlo zrátal, lebo tam, čo sa týka tej rekonštrukcie, ešte tam bolo viacero položiek, ale zarátal som do toho naozaj všetko, celú tú rekonštrukciu, vybavenie, plus aj tú cestu, čo som tam prejazdil a vychádza mi to 6,7%. Super, paráda. To je koľko izbový byt? To je jednoizbový byt s tým, že kvázi dvojizbový som ho prerobil, že si pridal jednu izbu. Áno, som spojil kuchyňu s obývačkou, takže je to dvojizbový byt. Vnímaš aj to, že aj tou zmenou dispozície, ako keby sa zdvihlo nájomné? Neviem, či to bolo tou zmenou, ale skôr si myslím tým stavom. Lebo ja som dbal na to, aby ten stav bol naozaj pekný, aby ten nájomník sa nemusel s ničím zaťažovať, že dojde naozaj do hotového bytu, bude kompletne zariadený, ja som tam doniesol už normálne aj taniere, príbory, poháre, aby fakt ten nájomník len došiel a mohol bývať, čiže donese si osobné veci a môžu bývať. Takže toto bol môj cieľ a myslím si, že toto pridalo k tomu bytu niečo navyše. No dobre, toto znie všetko tak veľmi milo, veľmi pozitívne. Priznaj sa, čo bolo také ťažké, v čom si sa vytrápil? Boli nejaké chvíle konkrétne, keď si hovoril, že mal som ja vôbec na tú cestu ísť a mňa vystrá, Roman to tam na vzdelávaní len tak hore-dole, byť navyše, byť menej a teraz ja sa tu trápim. Priznaj sa. Tak prvá prekážka určite bolo to hľadanie, lebo 10 obhliadok a furt sedieť za tým počítačom alebo telefónom, v kuse pozeráte inzertné portály, nebolo ľahké, takže toto bola taká prvá prekážka, že naozaj som si myslel, že už viem ako na to, idem, pozriem, kúpim, že to bolo mylné. A druhá prekážka bola si myslím, že samotný to nadobudnutie tej nehnuteľnosti, lebo ja som kúpil nehnuteľnosť si myslím, že dosť výhodne, ale bolo s tým spojené aj nejaké problémy, čo sa týka toho prevodu, lebo pani mala na byte záložné právo v prospech fyzickej osoby. Čiže toto banka nezafinancuje a musel som vyplatiť dlhy, čo tam mala pani a následne sa to potom riešilo s bankou. Čiže najprv si zohnal nejak svoje zdroje, všetko si to povyplácal a financovanie si riešil spätne. Áno, správne. Čiže za mňa, čo chcem povedať aj teda iným investorom, že vidíme vlastne na tebe, že ako sa dá urobiť z problému príležitosť. Hej? Že ty si pekne povedal, že najprv si sa natrápil, chodil si z jedného mesta do druhého Galanta, nakoniec to bolo Dunajská Streda, čo asi nie sú celkom mesta pri sebe, ale že čo vnímam veľmi pozitívne, to je tá tvoja vytrvalosť, že chodil si až dovtedy, kým si nenašiel vhodné riešenie. Potom našiel si ho, to stále nepomohlo, lebo proste jednoducho ten byt alebo ten majetok mal, nazvime to, prekážky na to, aby si ho vedel financovať, tak si musel vyriešiť druhú časť, musel si vyriešiť, nazvime to, zvláštnu formu dočasného financovania, hej, alebo sa používa pomenovanie nejaký anielský investor, asi ti niekto pomohol. Našťastie to nebol až taký veľký dlh, čiže vedel som to pokryť z vlastných zdrojov. Super. Ale riskol si to? Riskol som to. Bolo tam furt riziko, že pani si to po splatení toho dlhu nejako rozmyslí a zostane jej čisté LVčko. A ty si v nejakom správnom spore, ale nemáš výsledok, takže bojoval si ďalej, že jednoducho podujal si sa prijať na seba nejaké rizika, neskôr sa ukázalo, že si ich zvládol veľmi dobre a potom si byt financol štandardnou hypotékou, tak? No a teraz stále, ty si to tak akože s ľahkosťou povedal, len tak medzi rečou, že výnosové percento 6,7%. Za mňa to je úžasný výsledok, ten byt si nadobúdal v roku 2025, hej, kde obrovský dopyt, prevyšujúci ponuku, kde proste ľudia súťažia medzi sebou a tvrdia, že sa nedá kúpiť byt s výnosovým percentom 4,5% v Bratislave, v okolí, ani v iných mestách. A ty si kúpil v Dunajskej Strede byt, ktorý si zrekonštruoval na novo, dotiahol si ho do posledných detailov ešte aj so zariaďovacími predmetmi
započítal si múdro do toho ešte aj cesty, ktoré si tam realizovala a podobne a napriek tomu ti vyšlo výnosové percento 6,7%. No ja začínam mať pomaly obavy, že mňa tu už na trhu nebude treba, lebo budeš môcť učiť o tejto téme ty. To určite nie. Takže v pozitívnom slova zmysle, takže ja ti chcem iba zagratulovať, lebo si myslím, že ten výsledok je úžasný a keďže je tu takýto parádny výsledok, tak povedz tvoje ďalšie ambície, že toto je prvý bid, alebo posledný bid, alebo ako to vidíš? Bol to náročný proces, ale určite v tom plánujem pokračovať a dal som si takú nejakú osobnú métu, že by som chcel dodržať nejaký ten rast jedného bytu ročne. Super. Čo si myslím, že je úplne zvládnutelné a už si myslím, že aj ten budúce nadbudnutie toho bytu bude oveľa jednoduchšie a rýchlejšie. Naučila ťa veľa skúsenosť, že predsa aj sám si sa vzdelával, potom si bol na vzdelávaní a tak, a že keď to porovnáš, tá skúsenosť, akú má pre teba hodnotu? Veľkú, určite veľkú, ale musím podotknúť, že bez toho vzdelávania si myslím, že ešte dneska by som pozeral podcasty a snažil by som sa nájsť tú správnu cestu. Za mňa to rozhodnutie ísť na to vzdelávanie bol ten kľúčový bod v celom tom procese. Že naozaj tam som dostal to know-how, dostal som tam konkrétne inštrukcie, postupy a potom som to už len opakoval. Čiže toto bolo veľmi dôležité. Budem to brať ako kompliment, ďakujem, ale ja chcem stále vyzdvihnúť tú jednu základnú vlastnosť, ktorú učím všetkých investorov, že na konci v nejakej chvíli si musíme povedať tie dve krátke slová, že urob to a ty si to urobil. Aj si to povedal, že asi by si dodnes možno pozeral podcasty. Takže ja veľmi inšpirujem všetkých investorov k tomu, čo si urobil presne ty, že najprv si sa vzdelával a v nejakej fáze si povedal, že takýto objem poznania na začiatok mi stačí a musím a chcem začať. Že výsledky sa vytvárajú až z toho, že do niečoho sa pustíme a že to začneme vykonávať. Takže fandím ti, veľmi si vážim, že si sa akoby posmelil v nejakej rozhodujúcej chvíli a že si šiel do toho. Ďakujem. Takže to je aj dôvodom, prečo tu dnes sedíš, lebo chcem vyzdvihnúť tú tvoju odvahu v kombinácii s vekom, lebo stále vnímam, že máš 27 rokov, niektorí tvoji rovesníci akurát vyberajú medzi lepšou a najlepšou party a ty vyberáš medzi lepším a najlepším bytom, takže to je ten rozdiel a že ten vek ponúka vlastne zložené úročenie. Zložené úročenie znamená to, že ak podľa posledných výsledkov za posledných 20 rokov ceny bytov na Slovensku rástli 6,6% ročne cenou, tak to znamená, že každých 11 rokov sa cena nehnuteľností zdvojnásobí. Ty si odo mňa rádovo o 20 rokov mladší, takže len za tento konkrétny byt, ak by bol cenový vývoj taký, aký je, tak v mojom veku bude mať ten byt štvornásobnú cenu a teraz, že cena áno, stále to bude jeden byt, nestane sa z jedného bytu 4, ale môže sa stať tým, že budeš pokračovať tej činnosti, potom môže byť tých bytov viac a môžeš raz rýchlejšie. No a samozrejme, že najdôležitejšia časť, ktorá je, že my sa tu nebavíme o nejakých fiktívnych príbehoch, my sa bavíme o reálnych potrebách ľudí, ktoré dovolujú vytvárať hodnoty a to je to, že v tých bytoch bývajú konkrétni ľudia. A tá služba sa volá prenájom. Ty si už povedal, že byt si aj prenajal a tak možno nám môžeš povedať niečo, že ako to bolo s prenajmom. Mal si nejaké situácie, kde si sa musel rozhodovať, že ktorého nájomcu si zoberieš, alebo boli tam aj nejaké ťažkosti, že podľa čoho si sa riadil? Prvá ťažkosť bola určiť správnu výšku toho nájmu. Lebo počas toho procesu tej rekonštrukcie som si nejak priebežne pozeral tú ponuku a strašne sa líšila, či už cenová alebo tou ponukou, že niekedy tam boli fakt, že nezariadené byty za nehorazné peniaze a potom zase tam boli krásne byty, že aj zariadené za celkom slušnú sumu, hej, čiže toto bolo také ťažké určiť si naozaj tú sumu, ktorá bude ideálna. Priznaj sa, ako si pozeral som si naozaj inzeráty a snažil som sa to porovnať, lokalita, nejaký ten stav bytu, rozloha a tým, že môj byt je síce menší, že má rozlohu 35 m2, ale je naozaj vo dobrej lokalite, ponúka bezproblémové parkovanie, má balkón, bytovka je krásne prerobená, všetko je tam tip-top, takže z toho dôvodu som možno mal vyššiu sumu ako niekto, kto má podobný byt, ale tá suma bola furt priateľná tomu, aby som mal
dostatok nájomníkov, z ktorých by som si ešte mohol vyberať. Nechcel som nahodiť takú sumu, aby som čakal a prosil niekoho, nech mi tam dojde bývať, takže z tohto som bol rád a bol som aj celkom prekvapený, že v priebehu týždňa sa mi ozvalo asi 5-6 záujemcov, s ktorými som sa, so 4 som sa stretol a vedel som si z nich ešte vybrať, takže toto bolo veľmi prekvapujúce a tento proces išiel asi najhladšie, ako som za celý ten proces toho takže riešenia. si dostal odmenu na konci, áno, hej, áno. že keď si sa vytrápil v procese, tak na konci, že na nič, už necháme toho Adriana, nebude sa trápiť, takže nájom sa a nájomný vzťah uzatvoril ľahko. Ono zase ti môžem povedať ten dôvod, že prečo sa to tak stalo, lebo si ponúkol kvalitný produkt. Tým, že si ponúkol kvalitný produkt, ty si pritiahol aj inú cieľovú skupinu, tá cieľová skupina si váži hodnoty a potom sa ti to prenajímalo ľahko, takže zase tá odmena je v tomto kontexte zaslúžená. Hej, zaslúžená znamená, že musel si odmakať svoju časť, až potom prišla tá iná časť, že vlastne jednoducho potom to už išlo ľahko. Tomu sa hovorí príprava, hej, čiže ty si zvládol veľmi dobre prípravu, takže potom to išlo ľahko. No dobre, tak toto sme si prešli. Mňa teraz veľmi zaujíma tá časť, že si finančný sprostredkovateľ. A to ti prináša nejaké výhody. Ty sa celkom dobre orientuješ v tých finančných produktoch, vieš, ako uvažujú banky, vieš, ako uvažujú klienti, vieš, kde to veľakrát stroskotá tá komunikácia alebo tie možnosti medzi klientom a bankou. No a sa ťa chcem teda spýtať, že aj v kontexte seba, ale aj v kontexte toho, že myslím si, že by si mohol byť veľmi dobrou inšpiráciou pre ostatných finančných sprostredkovateľov na Slovensku, nezávisle na tom, že pre ktorú alebo s ktorou spoločnosťou spolupracujú, že čo ty vnímaš ako také nejaké najsilnejšie tvoje základy alebo silné prvky z toho finančného sprostredkovania, ktoré ti dovolili to, že táto časť sa ti podarila zvládnuť rýchlo, že alebo vnímaš vôbec pozitívne to, že finančný sprostredkovateľ by mohol byť alebo mal by byť investorom, že túto časť by som chcel veľmi poznať tvoje názory. Ja si myslím, že to má určite viacero výhod, že finančný sprostredkovateľ má určitú výhodu oproti trhu. Prvou takou výhodou, čo si už aj spomenul, je naozaj, že máme tie znalosti o tých finančných produktoch a vieme sa v nich orientovať, vieme, ktorá ponuka je výhodná a vieme to využiť naozaj maximálne. O čom svedčí aj to, že na ten byt sa mi podarilo vybaviť 90% financovanie a následne som ešte financoval aj rekonštrukciu dodatočne. Čiže super, toto mi veľmi pomohlo a to si myslím, že ovplyvnilo aj to výnosové percento, že naozaj som ten byt zadlžil ako najviac, jak som mohol. Čiže využil som maximálnu hodnotu toho bytu. Super. No a vnímaš nejakú tú synergiu, že tuto rastiem ako finančný sprostredkovateľ s myšľaním, skúsenosťami, tuto rastiem ako investor a že sa ti zdá, že to je také vhodné, aby sa to spájalo? My tým, že sme sprostredkovatelia, tak dochádzame do kontaktu s tými ľuďmi a ja by som to nazval viac menej, že aj poradcom, aj keď to není vyslovene význam toho slova, ale veľakrát sa s tými ľuďmi bavíme a riešime ich životné situácie a záleží od nás, ktorým smerom ich navedieme. Čiže toto určite prinieslo do môjho života, že viem tým ľuďom pomôcť aj v tomto smere, lebo častokrát sa stretávame s klientmi, ktorí majú už nejakú investičnú nehnuteľnosť, či už zdedenú, alebo sami ju nadobudli a v tomto smere im vieme priniesť nejakú pridanú hodnotu, že vieme im pomôcť aj s týmto druhom investovania, nielen s klasickými produktmi, čo sa týka nejakých ETF fondov a podobne. Ale pomohol si aj sám sebe tým, že mňa táto časť ako keby zaujíma, že či je vhodné pre finančného sprostredkovateľa plošne, hej, že podľa mňa je odhadom na Slovensku tak cez 10 000 sprostredkovateľov finančných a že či sa ti zdá vhodné, aby finančný sprostredkovateľ sa stal investorom do nehnuteľností a ktoré tie také vlastnosti alebo skúsenosti, ktoré vy v práci zažívate, mu môžu pri tom pomôcť? V prvom rade je to tá komunikácia s tými ľuďmi a že častokrát sa aj pohybujeme v tom svete tých realít. Čiže častokrát tam môžu prísť nejaké ponuky, že sa dozvieme od ľudí, že niekto niečo predáva alebo niekto niečo kupuje a podobne. Čiže toto je prvý taká výhoda toho sprostredkovateľa, že má ten kontakt a má tie zdroje. A ďalšia výhoda je určite, jak som povedal,
tá znalosť tých produktov, že naozaj nemusí sa teraz obávať toho, jak to zafinancuje, dobre pozná svoje schopnosti na tom, akú má bonitu, jaký vie dostať dlh, jaký vie dostať úver. Čiže ty si aj tušil, že kde sa bonitou nachádza, že aké sú asi tvoje možnosti. Toto všetko som mal prejdené dopredu a vedel som, že ako by ten finálny výsledok mohol vyzerať a od toho sa mi aj ďalej ľahšie postupovalo, že v tom procese. A ešte čo sa týka toho finančného sprostredkovateľa, my sme podnikatelia a musíme mať trocha iné zmýšľanie, jak klasický pracujúci človek a vyžaduje to aj nejakú tú vytrvalosť a povedzme to takú disciplínu v tomto, že toto si myslím, že je jedna z takých vlastností, ktorú by mal mať každý podnikateľ, že tá vytrvalosť a disciplína, lebo potom až dosiahnete výsledky, ktoré si... Čiže to ti pomohlo aj pri investovaní. Áno. OK. Dobre. Myslíš si, že investovanie do nehnuteľnosti je pre každého? Môže to zvládnuť každý? Myslím si, že áno. Áno, ale treba zvoliť správnu formu. Nejakú, že záleží od toho človeka, jak je nastavený, či tomu verí. Celkovo investície podľa mňa sú veľmi o viere v ten daný produkt alebo tú investíciu. Ja keď niečomu neverím, tak môže mi niekto povedať, že to je super, ale nebudem pri prvom prepade alebo na realitnom trhu, že by došli nejaké prepady, tak by som tú investíciu rýchlo predával a snažil by som sa zachrániť čo najviac peňazí. Ale to asi neodporúčaš. To neodporúčam, okay. Lebo samozrejme tá viera je podnetená tou vedomosťou. Čiže ja keď mám nejakú vedomosť o niečom, viem, ako to funguje, tak automaticky mám aj väčšiu vieru v ten produkt a ty si nám to krásne ukázal na tom vzdelávaní, kedy ja som získal naozaj tú vieru v ten produkt toho úveru. Že naozaj ako ho využívať vo svoj prospech a akú veľkú hodnotu nám vie priniesť v tom svete a doniesť vytvoriť teda. Dobre, super. Mňa by ešte tak veľmi zaujímalo, lebo dnes mi prídeš stále k svojmu veku, poviem to tak, že veľmi dospelý, aj s myšľaním, aj skúsenosťami, aj proste tie prvé výsledky hovoria za teba. A že je možno niečo také z detstva, čo by si povedal, že ťa významne zmenilo, že proste, že, lebo teraz si dospelý 27-ročný muž, ktorý má, za mňa poviem, parádne výsledky, hej, a že, ale to sa muselo niekde tak akože postupne tvoriť, alebo že nejaké prvé podnety boli podľa mňa ďaleko skôr, ty si ich nejak prijal a potom si ich premenil nejak v akciu alebo zmýšľanie a tak, že vieš sa podeliť s nami, že čo to bolo, alebo že čo ťa ovplyvnilo? Ja osobne nevidujem niečo konkrétne, čo by ma tak ovplyvnilo, že by ma viedlo týmto smerom, lebo pochádzam podľa mňa z nižšej strednej vrstvy, vychovávala ma len mama a k tomu som mal ešte staršieho brata. Vždycky sme mali, čo sme potrebovali, čiže nemali sme sa zle, ale nikto nás neviedol nejakým takým investičným smerom, čiže tým, že stať sa tým investorom. A toto sa podľa mňa vyformovalo vo mne same. Nejako, že som rád som sa vzdelával, čiže veľa som venoval rôznej vzdelávacej literatúre a toto ma podľa mňa veľmi posunulo a otvorilo mi to tie brány a zmenilo mi to aj to zmýšľanie a samotné jednotlivé kurzy mi v tom veľmi pomohli. OK, čiže nejaká taká túžba v kombinácii so vzdelávaním? Tak... Určite to bola túžba, hej, že chcel som... A tá vznikla kedy? Lebo že počúvajú nás aj úplne mladúčky, poslucháči a tak, že aby sme nepodcenili možno aj vek, lebo ja si myslím, že tie túžby sa vytvárajú veľmi zavčasu a že proste, že ak to vieš tak možno pomenovať, že kedy u teba tá túžba vznikala, čo sa týka veku? Každý má túžbu, každý chce mať proste veľký dom, krásne autá, všetci túžia po niečom, len málo kto je už ochotný preto niečo urobiť. Čiže keď už tam za tým stojí nejaká práca, tak tam veľa ľudí cukne a povie si, že ja som vlastne spokojný tam, kde som. Hej, že... A toto sa u mňa líšilo, že ja som si uvedomoval to, že keď chcem byť v živote úspešný alebo chcem dosiahnuť nejakú tú svoju túžbu, tak musím tomu venovať nejakú prácu a pracovať na sebe tvrdšie vo svojom voľnom čase, ako som pracoval v práci napríklad. Lebo ja som dosť všímavý a keď som sa pozrel na svojich kolegov, ktorí boli vo firme, dajme tomu 20 rokov a neposunuli sa niekam, tak som rýchlo zistil, že nechcem, že keď budem nasledovať ich kroky, že zostanem v tej firme napríklad 20 rokov a budem robiť tú istú prácu
a vo svojom voľnom čase pôjdem na pivo alebo do krčmy a bicyklovať sa, tak tie svoje túžby nesplním. Čiže vtedy som začal zmýšľať trocha inak a začal som sa pozerať práve na ľudí, ktorí už niečo dosiahli v tom živote a snažil som sa kopírovať ich kroky. OK, čiže takto sa tvorili vlastne aj tie tvoje túžby a tie pohľady. Dobre. Keď by si mohol pomenovať tú investíciu, ktorú máš dnes, ten prvý byt, ale v kontexte toho, že nie je teraz majetkovo, že áno, asi je tu nejaký majetok, asi sa ti ho aj podarilo zhodnotiť, ale skôr, že čo vnímaš, že tá investícia, ako ťa posunula vpred, ako teba, ako investora, v zmýšľaní, v skúsenostiach, v pohľade na to, či sa to dá alebo nedá zvládnuť, že vieš to takto pomenovať, že ako ťa posunula tá investícia vpred z toho hľadiska takého potenciálu ako investora? Určite len tá samotná skúsenosť mi dodala nejakú sebadôveru v tom, že sa to dá. Čiže sám na vlastnej koži som vyskúšal, že to ide, že ten byt naozaj, ten model funguje. A dodalo mi to určite rôzne zručnosti, čo som musel nadobudnúť počas toho procesu. Či už vyznať sa na tom realitnom trhu, nejak odhadnúť tie ponuky, čo sú tam. Takisto aj jednanie s tými ľuďmi, s tými predávajúcimi a tá samotná rekonštrukcia bola pre mňa asi najzložitejšia z celého procesu. Tam som sa stretával s veľa prekážkami, na ktoré ja som nepoznal odpoveď, alebo teda riešenie a teraz som vlastne múdrejší, že viem, čo by som možno urobil ináč z hľadiska tej rekonštrukcie do budúcna a určite táto skúsenosť mi veľmi pomohla v tom. A trafil si dobrých stavbárov, či si sa vytrápil? Tomuto som sa chcel vyhnúť, že na to som si dával naozaj pozor a snažil som sa ísť do svojho okruhu známych. Čiže vedel som, že nejakí moji známi sa tomu venujú a poznal som ich už niekoľko rokov, tak som zvolil túto formu, že som išiel cez nich. Čo sa týka práce som bol to jeden dodávateľ, či postupne si to sám tvoril? Viac menej, vo väčšine jeden, ale boli tam ešte doplnkové práce ako elektrikár a tieto veci. A čo sa týka toho vybavenia, klimatizácie, to všetko som si musel potom riešiť externe cez rôznych dodávateľov. Čiže aj toto ma dosť naučilo. Čiže som sa nachodil po nábytkárstvách a riešil som rôzne situácie. A určite do budúcna by som... Mňa tá rekonštrukcia trvala 6 mesiacov. Čo je viac, ako som predpokladal. Ja som vždycky rátal, že za 3 mesiace to bude hotové. Potom, ešte mesiac. Ešte mesiac. A že ešte toto nemáme. Musíme čakať, ešte dobre. Tak ešte mesiac. Čiže toto by som sa do budúcna chcel určite nejako zlepšiť tej rekonštrukcii, aby to malo fakt minimálny čas to zabralo a do tých 3 mesiacoch, aby sa to stihlo. A tým, že to vlastne bolo sprostredkované, alebo teda robené z mojich známych, tak nebola tam proste žiadna firma, kde by sme podpísali zmluvu, že dovtedy a dovtedy bude hotový byt a budete mi to dovtedy a dovtedy odovzdávať. Čiže tam nastalo veľa proste vecí, kedy sa ten byt posúval. To odovzdanie toho bytu sa posúvalo. No dobre, takže tam vidím za teba ten priestor na zlepšenie. No a bavili sme sa teda o tom, že finančné sprostredkovanie a komunikácia s klientmi ti pomohla pri tom, aby sa ti nadobúdalo ľahšie. A mám ešte aj opačnú otázku, že vnímaš to, že to, ako si sa, poviem, aj vytrápil aj s kúpou zbytu, aj s rekonštrukciou a tak, že ťa to pretavilo do lepšieho možno človeka, odborníka a podobne, že spätne aj na tú druhú stranu, že myslíš si, že tam synergia aj voči tej druhej práci, že teraz možno budeš lepším tým poradcom pre ľudí, ktorí chcú nadobúdať nehnuteľnosti už na vlastné bývanie alebo na investíciu, že možno im budeš rozumieť trochu viacej, že ako to vníma, že či vidíš synergiu aj z tejto opačnej strany. Určite áno. A vnímam to aj z kontextu toho, že ja tým, že som celý ten proces dokumentoval aj na sociálnych sieťach, tak veľa mojich rovesníkov to zaujalo tiež. Čiže sa mi začali ozývať ohľadom toho a už len toto mi prinieslo kvázi nových klientov v tom kontexte, že viem s nimi riešiť ďalej tú hypotéku. A s niektorými už máme aj rozrobené nejaké projekty, kde rozmýšľajú nad nejakou nehnuteľnosťou. Čiže som im vedel predať rady z prvej ruky, čiže sám som to žil a vedel som im poskytnúť rady, ktorým smerom sa uberať. A toto bolo za mňa také naozaj kľúčové, že ľudia videli, že to reálne žijem.
OK. Takže tá dôveryhodnosť v ten proces je asi vyššia, keďže si to zažil. Dobre. Ty si prosím spomenul ešte takú vec, že si zabezpečil na byt 90% financovanie. Ak by si vedel možno krátko iba povedať, že kto má ambíciu si alebo predpoklad zabezpečiť 90% financovanie, za mňa viem krátko, že to vie dostať len nejaký objem klientov, že to nevedia dostať všetci, tak by si vedel dať možno nejaké také všeobecné rady, že kto sa má o to angažovať a kto má šancu uspieť. Banka majú ročný balík na tieto 90% hypotéky a buď spĺňate tie ich kritéria alebo nie. Za mňa šancu to majú dostať mladé páry, čiže mladý manželský pár, ktorý je čerstvo zobratý, tak majú šancu naozaj získať túto 90% hypotéku. V mojom prípade to bolo celkom také, že dodatočné, lebo ja som najprv získal 80% financovanie a následne, keď som riešil tú rekonštrukciu, tak tam mi dovolili, že OK, zadlžíme vám ten byt na 90% hodnoty. Čiže nebolo to úplne od začiatku, ale bolo to postupne. Čiže videli, že už tam nejaký mesiac prebiehali aj tie splátky a následne, keď som riešil tú hypotéku na tú rekonštrukciu, tak tam až som získal to 90% financovanie. To je pre mňa také zase zaujímavé, lebo že zase si sa aj trošku vytrápil, ale zašiel si aj trošku ďalej, hej, že vlastne, že z tohto pohľadu to máš za mňa zoptimalizované. Zoptimalizované znamená, že v modeli máš minimum vlastných zdrojov a vlastné zdroje si môžeš zase postupne zbierať a keď budeš mať nejaký objem, tak sa môžeš pokúsiť o to, že či sa vieš voči banke angažovať o ďalší úver a prípadne nadobúdať ďalšiu nehnuteľnosť. Čiže z tohto pohľadu si splnil domácu úlohu do posledného detailu, tak to sa teším. No a ja som sa ťa pýtal trochu na to detstvo, či tam niečo bolo, nebolo, to si sa trošku bránil, moc si nám toho nepovedal, ale tak dobre, budeme to takto rešpektovať, ale stále nechcem ešte opustiť túto oblasť v jednej časti, že každý z nás má nejaké predispozície alebo nejaké talenty alebo nejaké silné stránky v sebe, ktoré dovolujú to, že v nejakej časti života alebo toho celého spektra života dokážeme byť úspešní, šikovní a tak. Že čo vnímaš u seba také silné stránky, o ktorých si myslíš, že aj toto mi veľmi pomáha, alebo aj toto mi veľmi pomohlo, že vôbec tá prvá nehnuteľnosť je na svete, že dnes sú tu ambície k ďalším, že vieš povedať o sebe, o tých nejakých svojich silných stránkach? Za mňa je to určite disciplína, že naozaj tá vytrvalosť. A toto si myslím, že šťastie bolo nadobudnuté športom. Čiže ja športujem už od mladšieho veku, tých 15 rokov som sa venoval kulturistike, teda nejakému posilovaniu a rôznym bojovým športom a tam presne tie výsledky sa dostavujú až po nejakom čase. Čiže vy tam musíte odviesť tú drinu a až po nejakom čase sú tie výsledky. Čiže toto mi dal podľa mňa ten šport do tohto, či už biznisu alebo podnikania. A takisto si myslím, že mám dobrý time management, že viem si ten čas dobre naplánovať, viem si to riadiť a viem sa rýchlo rozhodovať. Čiže naozaj to moje rozhodovanie je častokrát veľmi úspešné a v krátkom čase, čiže neváham veľa. Že radšej rýchlo a dobre ako zle a pomaly. Áno, správne. OK, super. To sa mi páči, ja to skúsim zhrnúť tak, ako som to pochopil ja, že vlastne si poznamenal, že si sa vyvíjal už dávno v tomto kontexte, len iným spôsobom, ten iný spôsob bol šport, čo za mňa je veľmi dobrým riešením. Tam si budoval disciplínu, tam si budoval nejaké sebapoznanie, vytrvalosť a podobne. Čiže vlastne ty si sa učil a pripravoval už roky na toto, čo dnes robíš, len si to začal pretavovať až teraz. Ale to je vlastne tá časť, hej, že keď sa bavíme o tom, že čo je v nás silné, ty si povedal, že disciplína, vytrvalosť a niečo, ale že to si objavoval už v minulosti, aj keď v iných kontextoch, takže ja chcem veľmi podporiť aj teba, aby si v tom naďalej pokračoval, ale aj za iných investorov, že aby si povedali sami za seba to, v čom sú dobrí, aby v tom pokračovali a aby tieto vlastnosti, skúsenosti, dary, talenty používali naďalej a na tom to postavili. Čiže to je tá myšlienka, že v čom sme silní, na tom to postavme. Ty si povedal niektoré veci úplne krásne a presne, hej, že rozhodujem sa v rozhodujúcej chvíli rýchlo a správne. Wow, to je super. Niektorí ľudia sa s tým trápia, iní nie. Ale že ak to vieme robiť, tak to používajme. Povedal si vytrvalosť. Výborne. Kto vie používať vytrvalosť, tak a to sú
nejaké základné kamene, na ktorých si môžeme povedať, každý z nás ich má trochu inde a trochu v niečom inom, že na tomto to postavím a ten zbytok si s niekým pomôžem, hej, že môžem si pomôcť nejakými poradcami, môžem si pomôcť s niekým, kto ma bude vzdelávať v tej oblasti, alebo mi pomôže s praktickými vecami, ktoré neviem. Čiže ja chcem veľmi povzbudiť všetkých investorov, že silné aj slabé vlastnosti a stránky majú svoju hodnotu. Silné sú tu na to, aby sme ich používali a slabé, aby sme ich v pokore priznali a pýtali si podporu okolia. A vtedy to môže fungovať veľmi dobre a vtedy to môže fungovať aj takým parádnym mladým ľuďom ako si ty. Takže stále ti veľmi naďalej fandím a to už máme prebraté to, že kde sa nachádzaš dnes a ešte mi možno povedz, ty si povedal, že máš takú ambíciu, že aby ti pribúdal jeden byt ročne, že to sú nejaké také tvoje najbližšie ambície, ale že z čoho zase pramení tá túžba, alebo že ako sa to vôbec stalo, že máš ambíciu pokračovať ďalej a že možno aj také po ľudskej stránke, že ako by si sa chcel uberať, ak by si sa s nami dokázal zdieľať, tak povedz. Nemám jasne dané, že kedy bude ten záver môj, že kedy budem mať, že teraz dosť. Čiže toto nemám jasne dané, ale určite sa snažím dosiahnuť takú, povedzme to, finančnú slobodu, kedy nebudem odkazaný na to stáť ráno a vykonávať nejakú prácu, aby mi zabezpečila to moje živobytie. Čiže snažím sa vybudovať maximálny počet investícií, alebo teda aktív, ktoré mi v budúcnosti budú pokrývať ten môj životný štýl a ten životný štandard. Čiže toto je taký môj hlavný cieľ, ktorý by som chcel dosiahnuť. A tá túžba po tomto ciele pramení viac menej, to je možno, že to, čo si spomínal, že tá rodina spätne, že moja mamina má teraz 61 rokov a vidím na nej, že už by nemala pracovať, že už je naozaj akože vo svojom veku a že ju tá práca vyčerpáva, ale nemá na výber, lebo nemá vybudované nejaké aktíva, ktoré ju dokážu zabezpečiť. Čiže toto je možno nejaký taký môj motor, že chcem naozaj vybudovať také aktíva, aby ma v budúcnosti zabezpečili a mohol som sa sám rozhodnúť, že do ktorého veku chcem ešte pracovať a kedy už si poviem, že mám všetko, že je o mňa postarané a môžem si užívať ten život. Takže vlastne robíš výmenu, že teraz sa obetuješ viac, aby si sa v budúcnosti možno obetoval menej. Ja to samozrejme odporúčam to z viacerých dôvodov. Jeden z dôvodov je, že si to zase pekne porovnal s maminou v kontexte veku, že dnes máš čas, chuť, ale máš aj energiu. V tom vyššom veku tá energia ubúda, spomalujeme, môžeme robiť čo chceme, ale reálne je to tak. Takže ty dnes makáš a tvoríš, kým máš tú chuť a energiu, aby v budúcnosti, keď tá energia bude menšia a slabšia, aby si mohol vlastne možno kontinuálne ustúpiť a napriek tomu udržať si nejaký životný štandard a kvalitu. Dobre. Ja skúsim iba zhrnúť, čo som za teba rýchlo pochopil. Ak budeš chcieť, môžeš doplniť. Vnímam to tak, že v minulosti si sa venoval športu, ktorý ti dovolil žiť disciplinovaný život. Boli v tebe nejaké túžby, ktoré sa snažíš dnes realizovať, snažíš sa byť disciplinovaný, využívaš synergiu toho, že dnes robíš finančného sprostredkovateľa a poznáš produkty. V súvislosti s tým, priamo aj nepriamo si sa stal investorom na to, aby si mohol byť aj finančným sprostredkovateľom, ale aj investorom, tak veľmi ti v praxi pomáha vzdelávanie a na konci to vzdelávanie pretavuješ do akcie, čiže akcia je výkon, urob to a až tá akcia, až ten výkon prináša na konci výsledky. Takto vnímam ja teba. Pochopil som to správne? Áno, veľmi dobre si to opísal a chcel by som aj pozbudiť sledovateľov, aby naozaj nečakali s tým rozhodnutím a naozaj podnikli tú akciu, lebo to je naozaj kľúčové v celom tom procese. Urobiť to rozhodnutie a vykonať tú akciu. Super. Takže môjim dnešným hosťom bol Adrián Mihalík. Adrián, ďakujem veľmi pekne, že si prišiel. Ďakujem, že si vyzdielal svoj život a svoje zmýšľanie a želám ti všetko dobré. Tak všetko dobré. Teším sa, že si tu bol. Ďakujem.